Čaute všetci Airsoftiaci, ja som Mišo a ja Majo. Vítame vás u našeho prvého videa. Na tomto kanáli, ktorý konkrétne vidíte, môžete nájsť Airsoftové videá, unboxingy Airsoftiek a nejaké vojny Airsoftiek. Čo budeme hrať s kamarádmi. Každopádne v popisku by sme vám mohli dať mesto, v ktorom bývame. Nepovieme ulica, kde všetko, lebo tu ste niektorí takí svine, aby ste si nás mohli vyčekovať a všetko proste. Tak vám môžeme nechať link a ak chcete, môžete na Skype sa nejak môžeme dohodnúť, vám dáme Skype linky a proste všetko. Facebookové stránky a mohli by sme sa dohodnúť, ak máte záujem si s nami zahrať. Každopádne dostanete na frach, chlapci a dievčatá. Tak ja mám silné sebavedomie. Takže jak sa vám toto video bude páčiť, hoďte Like, koment a ak ste tu nový aj odber. a zdieľajte určite. Všade. Na Instagrame, Facebooku, Skype. Tak sa asi nedá. OK, takže my sa uvidíme u nejakej vojny, unboxingu, blablabla, to je jedno. A čaute! To nám vyšlo. No, to bolo dobré to.